Ahoj všetci, ja vás vítam v dnešnom videjku a dnešné videjko bude krátke, pretože som chorá. A dnes si ideme kúpovať len vodenie. Tak ideme na to. Takže stojí to 135 starcoinov, ja mám 150. Tak a máme to kúpené. Takže zídeme z koňa. Tak tu pôjdeme pred neho a dáme. Takže klikneme na to a môžeme vodiť koňa. Len som zvedavá, že či to zostane, keď sa nám minie Star Rider. A keď pôjdete akože na kraj a omylom tam zaseknete koňa a vy pôjdete ďalej, tak sa vám ten kôň odtrhne. Takže to je všetko z dnešného videjka a zatiaľ ahoj!